Vo vašom prehliadači si zapnite Roblox, nájdite oblečenie, ktoré potrebujete, sem hore nájdete id, skopíruje si ho pomocou Ctrl C. Choďte do hry a kúpte si akýkoľvek šatník. Zvolte hore tričko, ak máte id dresu. Vložte id pomocou Ctrl a dajte Continue. Kúpte si dres pomocou dolného tlačítka a je to. Kliknite na svoju postavu a zvolte outfit.